Priatelia, tak ešte jedno také rýchle video, update ku CryptoCrashu. Bohužiaľ, to je naozaj smutná udalosť. Ľudia si kvôli tomu berú životy kade tade po svete. No, je to smutné, lebo naozaj niektorí prišli o všetko, hlavne teda tradery na páku, čo teda neodporúčam, a keď tak aj s malou pákou, ale vidíte, teraz vlastne boli zlikvidované aj páky, ktoré mali len 1,5 páky, čiže v podstate akákoľvek páka bola zlikvidovaná, čo je teda dosť zlé. No ale nevadí. Poďme ďalej, život ide ďalej. Tak Elon Trades, odporúčam jeho stránku na Twitteri, dáva vysvetlenie, akým spôsobom vlastne celý ten crash prebiehal. Ja som dával teda nejaký rýchly AI preklad, ale mnohí teda nepozeráte na moje textové príspevky, len videá, tak poviem to aj na videu, lebo je to fakt dôležitá vec, aby sme vedeli, čo sa vlastne stalo. Lebo bežia rôzne konšpiračné teórie a stále asi aj budú bežať, no ale toto je technicky, čo sa reálne stalo, hej. Takže bolo dumpnutých 60 až 90 miliónov USDE, čo je vlastne etenovský stablecoin, boli dumpnuté na Binance spolu s nejakým vrepovaným betom a BN Sol, s tým, že vlastne tým, že boli naraz akoby predané, tak došlo k lokálnemu DPEGu. Totiž Binance má ešte, pravdepodobne stále ešte má, neviem, jednu chybu. A tá chyba je tá, že neberie aktuálnu cenu podľa Oracleov, to znamená podľa napríklad Chainlinku alebo Pitu, ale ktoré vlastne kontrolujú cenu cross rôzne platformy, ale cenu si odvodzovalo podľa svojej tzv. Order book, hej? To znamená podľa cien, ktoré aktuálne sú u nich v, medzi traderami. A tým, že dumpli tieto coiny niekto ich dumpol, tak spustil kaskádu, pretože automaticky napríklad dolár, tento USDE, čo je vlastne veľký stablecoin, u nich lokálne stratil na hodnote 1:1, čiže stratil PEG voči doláru a zrazu mal hodnotu 65 centov. Tým vlastne spustil kaskádu likvidácií, pretože ľudia mali v rámci marginu, čiže vlastne kvázi taká záloha, čo neviete, ako funguje tento trh, alebo teda obchodovanie, tak musíte mať nejakú zálohu na to, keď si chcete požičať. Lebo vy vlastne, keď obchodujete na páku, tak vlastne si požičiavate, hej, pozadí. A na to musíte mať nejakú zálohu. No a keď mali zálohu v týchto coinoch a tie coiny boli náhle dumpnuté na túto burzu, ich cena náhle padla, hej, v takomto veľkom objeme, proste to ovplyvní chvíľkovo cenu, lenže tá chvíľka stačila na to, že vlastne sa spustila celá kaskáda likvidácií na Binance, s tým, že len na Binance triggerovalo 0,5 miliardy až 1 miliardu v likvidáciách. Lenže toto sa globálne rozišlo na ďalšie všetky kryptoburzy, ktoré majú medzi sebou vlastne si kontrolujú cenu a Binance je najväčšia z kryptozmenáren, čiže všetci rešpektovali, že tam sa niečo udialo, to znamená, bohužiaľ toto spustilo obrovskú vlnu likvidácií a už vieme, ako to teda dopadlo. Čo je zaujímavé, že vlastne Ethena USDE vôbec nedipegla, hej? Ona dipegla len na Binance a len v tom okamihu. Čiže Ethena aj vydala stanovisko, že jednoducho ľudia boli v panike, začali predávať tieto Etheny, lebo sa báli, že vlastne Ethena má nejaký problém, ale nemá. Ethena nemá problém, dokázali to dneska, dávali proof of reserve na požiadanie, hej? Čiže Ethena by mala byť úplne v pohode. Druhá vec, ktorá je zaujímavá, že sa to celé bolo pripravené. Hej? Bolo to pripravené, lebo Profit Engine, hej, ktorí tu hovoria, že vlastne ako na tom profitoval ten útočník. Profitoval tak, že
Vytvoril si čerstvé walletky, čiže peňaženky na Hyperliquide, čo je vlastne iná zmenáreň, a otvoril celkovo vo výške 1,1 miliardy pákový short na Bitcoin a Ethereum. Fundované boli so 110 miliónmi, hej. Čiže mali 110 miliónov, ktoré tam dali tam na to páku, to vyzerá byť 10-násobná páka, a dumpli tých 60 až 80 miliónov, neviem prečo to nevedia presne povedať, ale asi 60-80 miliónov tých Ethen a rôznych iných tokenov na Binance. Čiže toto ich stálo nejakých pár miliónov, lebo potom akože určite si to asi vybrali a tu na zarobili 192 miliónov na tom shorte, hej. Čiže tým, že vlastne cena padla, oni uzavreli ten obchod tesne pred tým ďalším Trumpovým výrokom, čiže stále tu je to podozrenie, že za tým stojí niekto z Trumpovho týmu, ak nie jeho rodina dokonca sa hovorí o jeho synovi. Ťažko povedať, hej, toto sú také nepotvrdené obvinenia. Ťažko povedať, či to niekto niekedy potvrdí. Každopádne toto bol ten zdroj chyby, hej. Čiže Binance dnes vlastne vydalo vyhlásenie, že svojim zákazníkom už vyhradilo, neviem, vyše 200 miliónov dolárov na kompenzácie, lenže celý trh prišiel od 19 miliárd, hej. Čiže na iných vlastne zmenárni sa to ani netýka, hej. Čiže táto kompenzácia, čiže to je bohužiaľ, no, je to taký bug. Paradox je, že 6. oktobra Binance zahlásilo, že ide opraviť túto chybu. Hej? Akurát, že celú chybu chcelo opraviť až 14. oktobra. Čiže bolo tam nejaký 8-dňové okno, kedy tí útočníci mohli využiť túto misfunkcionalitu Binanceu a využili ju. Jednoducho využili a ešte využili aj túto Trumpovinu s tým, že ťažko povedať, či to nebolo naozaj skoordinované niekde tam, niekde na najvyšších miestach. Čo ešte by som vám k tomu povedal? Ďalšia vec, ktorú tu mám prichystanú je, áno, to je tých 283 miliónov, ktoré Binance sa rozhodlo kompenzovať svojich užívateľov za túto miskonfiguráciu, alebo jak sme to nazvali. No a ešte tu mám niečo prichystané. Toto je veľmi zaujímavé. Tá istá peňaženka, hej, ktorá urobila tento veľký crash, hej, tak práve otvorila nové shorty. A, a to je dosť kritické. Pozerám, že je to skoro všetko na Bitcoine, ale možno, že tam bude niečo nižšie aj na Ethereum. Ako keby niečo vedeli, ale to sa mi zdá byť trošku moc skoro, že to otvorili a ešte k tomu na známej peňaženke. To mi je takéto podozrivé, ale je to taký nejaký zdvihnutý prst, hej, že čo sa môže udiať ešte zajtra. Takže pozor, vidíme tu nejaké recovery na trhu, ale tento človek tento manipulátor asi čosi ešte vie, hej, možno má ešte v zálohe nejaký ďalší útok, o ktorom nevieme, takže dávajte si tam pozor všetci. Čaute.